Vedeli ste, že ten najväčší poklad pre vašu záhradu sa už pravdepodobne povaľuje u vás na dvore? A vy ho možno práve teraz bez rozmyslu vyhadzujete. Dnes vám ukážem, ako premeniť úplné nič na celý súd toho najlepšieho jarného hnojiva. A to všetko len za 5 minút vášho času. Znie to ako nejaká mágia? Možno. Ale na konci tohto videa zistíte neuveriteľnú pravdu, ktorá úplne zmení váš pohľad na záhradkárčenie. Pripravte sa na menší šok, pretože toto v drahých záhradkárstvách naozaj nechcú, aby ste vedeli. Súhlasíte s tým, že umelá chémia do zdravej záhrady nepatrí, alebo na ňu nedáte dopustiť? Napíšte mi vašu úprimnú odpoveď hneď teraz dole do komentárov. Poďme sa najprv rýchlo pozrieť na to, prečo vlastne riešime jarné hnojenie. Už od dávnych čias naši starí rodičia veľmi dobre vedeli, že pôda po dlhej a ťažkej zime potrebuje nutne prebudiť. Zobúdza sa nielen okolitá príroda, ale predovšetkým hladné korene vašich mladých rastlín. Hlavným kľúčom k úspechu a bohatej úrode je v tomto období dusík a dôležité minerály. V dnešnej dobe sme si však pohodlne zvykli utekať rovno do obchodu a kupovať drahé plastové fľaše s umelými roztokmi. Znie to síce jednoducho a lákavo, ale historicky tie najlepšie a najzdravšie výsledky vždy prinášala sama príroda. A tou hlavnou hviezdou nášho dnešného videa je obyčajná burina a tráva. Práve tie totiž obsahujú úplne všetko, čo vaša záhrada na jar tak zúfalo potrebuje. Zoberieme si teda múdrosť našich predkov a spojíme ju s bleskovou rýchlosťou moderného človeka. Takže, poďme priamo k veci. A začneme od toho úplne najzákladnejšieho. Čo vlastne myslím tým, že vytvoríme hnojivo úplne z ničoho? Tým ničím je v skutočnosti váš bežný zelený odpad. Púpava, žihľava, pokosená tráva, to všetko je náš neobjavený zelený poklad. Väčšina ľudí to bohužiaľ považuje za otravnú burinu. Trháme to, vyhadzujeme do kompostu, alebo ešte horšie, pálime to. Ale predstavte si tento zelený odpad ako nabitú batériu plnú čistej energie. Žihľava je napríklad absolútny kráľ medzi všetkými burinami. Obsahuje obrovské množstvo dusíka, železa a cenných stopových prvkov. Predstavte si žihľavu ako taký silný prírodný energetický nápoj pre vaše paradajky a papriky. A presne tu prichádza na rad jeden veľký mýtus. Veľa neskúsených záhradkárov si totiž myslí, že burina v záhrade je len na škodu a odoberá pôde živiny. Skutočnou pravdou však je, že tieto živiny môžete okamžite získať späť a vrátiť ich vašim kultúrnym rastlinám vo veľa lepšej forme. Na náš súd budeme potrebovať naozaj veľké množstvo tejto zelenej hmoty. Ideálne je, ak súd naplníte trávou a burinou aspoň do 2/3. Vôbec nezáleží na tom, či je to jemná tráva z kosačky alebo dlhé, hrubé byle z rohu vašej záhrady. Čím pestrejšia zmes to bude, tým lepšie. Takže si oblečte staré rukavice, vezmite nožnice alebo kosák a poďme von na to. Získate tak dokonalý základ pre náš magický lektvar, ktorý urobí vo vašej záhrade skutočné zázraky. Teraz, keď už máme náš súd poriadne naplnený zeleným zlatom, prejdime spoločne k ďalšiemu dôležitému kroku. K výberu tej správnej nádoby a vody. Možno sa to na prvý pohľad nezdá, ale nie je súd ako súd. Najlepšie urobíte, ak použijete plastový súd. Ideálne s veľkým objemom 200 litrov. Prečo nesmieme použiť kovový? Je to preto, že náš proces bude postupne vytvárať pomerne kyslé prostredie. Kov by mohol začať hrdzavieť a veľmi rýchlo kaziť chemické zloženie nášho hnojiva. Plast je úplne bezpečný a navyše sa aj veľmi ľahko čistí. Predstavte si ten starý modrý súd, ktorý vám možno len tak leží niekde za kôľňou. Práve ten je na túto prácu ako stvorený. A teraz prichádza na rad voda. Práve tu sa mnohí dopúšťajú naozaj fatálnej chyby. Používajú vodu priamo z vodovodu, ktorá je plná chlóru. Chlór slúži na to, aby zabíjal baktérie.
ale my tie dobré baktérie pre naše hnojivo životne potrebujeme. Ak už musíte použiť vodu z vodovodu, nechajte ju najprv aspoň 2 dni odstáť, aby z nej chlór úplne vyprchal. Úplne najlepšia voľba je však obyčajná dažďová voda. Je krásne mäkká. Má tú správnu teplotu a je úplne zadarmo. Súď jednoducho zalejeme vodou tak, aby bola všetka tráva a burina úplne ponorená pod hladinou. Nechajte však aspoň 10 až 15 cm voľného miesta tesne pod okrajom. Náš elixír bude totiž čoskoro búrlivo pracovať a peniť. Keby ste ho naplnili až po samý okraj, všetko by vám rýchlo pretieklo von. A to určite nechceme. Takto pripravený súd je základom pre úspech. Ale ako presne z tohto obyčajného súda plného vody a natrhanej buriny spravíme to najlepšie hnojivo len za 5 minút vašej prípravy? Hlavným kľúčom je rýchlo naštartovať ten správny proces kvasenia. A práve tu prichádza na rad náš fantastický tajný urýchľovač. Aby sme tento proces maximálne podporili, pridáme niečo, čo má doma v kuchyni určite úplne každý z vás. Obyčajné pekárenské droždie alebo starý chlieb. Predstavte si droždie ako armádu malých, usilovných robotníkov, ktorí okamžite začnú rozkladať zelenú hmotu a uvoľňovať z nej všetky tie úžasné živiny do vody. Rozmrvte 1 alebo 2 kocky čerstvého droždia do malej nádoby s príjemne teplou vodou. Pridajte k ním pár lyžíc starého, dobrého cukru. Cukor je totiž pre kvasinky hlavnou potravou, vďaka ktorej sa bleskovo namnožia. Túto sladkú zmes potom jednoducho celú vylejte do nášho suda. Trvá to naozaj len pár krátkych minút. Je to presne ten istý princíp, ako keď vaša stará mama piekla tie najlepšie nadýchané buchty. Len s tým malým rozdielom, že my teraz pečieme tekutú výživu pre naše uhorky a paradajky. Mnoho ľudí naivne verí mýtu, že kvasenie prírodného hnojiva musí trvať celé dlhé mesiace. To je obrovský omyl. S naším jednoduchým trikom s droždím a cukrom tento proces neuveriteľne urýchlime. Všetka vaša fyzická príprava sa zmestí doslova do 5 minút. Natrháte trávu, hodíte ju do suda, zalejete vodou, pridáte sladký kvások a je to hotové. Teraz už len stačí nechať pracovať prírodu. Teraz sa poďme spoločne pozrieť na to, čo sa bude v našom sude vlastne diať v nasledujúcich teplých dňoch. Zatiaľ, čo vaša práca trvala len zlomok času, vnútri sudu sa práve spúšťa obrovská chemická továreň. Baktérie a kvasinky začnú divoko rozkladať organickú hmotu. Tento prírodný proces sa nazýva fermentácia, alebo inak povedané jednoducho kvasenie. Prvým jasným znakom toho, že všetko funguje presne tak, ako má, je hlasné bublanie. Na hladine sa veľmi rýchlo začne tvoriť hustá, svetlá pena. A tu sa dostávame k jednej veľmi dôležitej a trochu nepríjemnej veci. K vôni. Alebo, aby sme boli presnejší, k silnému zápachu. Nebudeme si tu vôbec klamať. Tento zelený elixír nevonia práve najlepšie. Keď po pár dňoch otvoríte súd, pravdepodobne vás prudko ovalí pach veľmi podobný kravskému hnoju. Ale vôbec sa toho nebojte. Je to absolútne v poriadku. Predstavte si tento silný zápach ako vôňu vášho víťazstva. Znamená to totiž, že sa uvoľňujú cenné plyny a vaše domáce hnojivo rýchlo naberá na obrovskej sile. Ak chcete tento pach aspoň trochu zmierniť, môžete do suda vhodiť zo pár hrstí drevného popola. Popol nielenže pohltí podstatnú časť zápachu, ale navyše obohatí naše hnojivo o dôležitý draslík a vápnik. Nezabudnite aspoň raz za 2 dní celý obsah suda poriadne premiešať dlhou drevenou palicou. Tým dostanete hlboko do zmesi čerstvý kyslík, ktorý kvasinky nutne potrebujú na svoju ďalšiu prácu. Je úžasné sledovať, ako sa voda postupne mení na zázračnú tekutinu. Kedy presne bude naše bleskovo pripravené hnojivo vlastne definitívne hotové na prvé použitie? Tu sa musíme spoliehať predovšetkým na naše zmysly.
Ako som už spomínal predtým, vaša aktívna manuálna práca trvala presne 5 minút. Príroda však potrebuje na ten dokonalý výsledok približne 1 až 2 týždne. Závisí to hlavne od aktuálnej vonkajšej teploty. Čím je vonku teplejšie slnko, tým rýchlejšie hnojivo v súde kvasí. Predstavte si to celkom jednoducho, ako lúhovanie bylinkového čaju. V horúcej vode sa vylúhuje oveľa rýchlejšie ako v tej studenej. Že je proces úspešne na samom konci, spoznáte podľa 2 úplne hlavných znakov. Poprvé, tekutina prestane silno bublať a pena na povrchu sa takmer úplne stratí. Po druhé, zmes už nebude mať tú prenikavú, ostrú vôňu čerstvého kvasenia. Farba vody sa výrazne zmení na tmavohnedú až úplne čiernu. Bude vyzerať skoro ako silná ranná káva. Mnohí začínajúci a nedočkaví záhradkári robia tú obrovskú chybu, že použijú hnojivo príliš skoro, kým ešte stále aktívne kvasí. To je nebezpečný mýtus, že vraj čerstvé je vždy to najlepšie. Ak by ste to urobili, aktívne baktérie by mohli nepekne popáliť jemné korienky vašich mladých sadeníc. Preto je úplne kľúčové počkať na ten správny moment, keď sa tekutina úplne upokojí. Keď zistíte, že bublanie definitívne prestalo, vaša zelená elektráreň v súde je 100% pripravená odovzdať svoju energiu záhrade. V tej tmavej vode sa teraz nachádza koncentrovaný život. Máme teda priamo pred sebou súd plný tej najlepšej a najčistejšej výživy na svete. Ale obrovský pozor, pretože práve teraz prichádza ten absolútne najkritickejší krok. Samotná aplikácia do pôdy. V žiadnom prípade nesmiete túto čiernu tekutinu naliať priamo na rastliny tak, ako je. Je totiž neuveriteľne silná. Predstavte si ju radšej ako silný koncentrát ovocného sirupu, ktorý by ste predsa tiež nepili priamo z fľaše. Najprv musíme naše hnojivo veľmi správne zriediť. Odporúčam zriediť túto tmavú tekutinu s čistou, ideálne odstátou vodou v prísnom pomere 1:10. To v praxi znamená, že ak vezmete 1 liter nášho hnojiva zo suda, pridáte k nemu 10 litrov čistej vody priamo do krahly. Pred naberaním zo suda je veľmi dobré hnojivo predsediť cez nejaké staré sito alebo tenký kus látky. Zvyšky trávy a hrubých stoniek, ktoré v súde na dne zostali, určite nevyhadzujte do koša. Sú to totiž fantastické organické zvyšky. Hoďte ich rovno na váš kompost, kde vynikajúco naštartujú ďalší rozkladný proces. Alebo ich pokojne dajte pod kríky ako skvelý ochranný múč. Veľmi rozšíreným mýtom je mylné presvedčenie, že čím viac hnojiva na záhradu dáme, tým väčšia bude naša úroda. Pri tomto prírodnom zázraku to platí presne naopak. Menej je tu naozaj niekedy oveľa viac. Správne nariedený roztok v krhle bude mať farbu veľmi svetlého čaju. Práve takáto jemná koncentrácia je pre rastliny na jar úplne ideálna. Takže konečne máme namiešaný dokonalý roztok a ideme spoločne hnojiť. Ale ako a kedy je to úplne najvhodnejšie urobiť? Najlepší možný čas na aplikáciu nášho domáceho tekutého hnojiva je vždy skoro ráno alebo potom neskôr večer. Nikdy v živote nehnojte počas horúceho poludnia, keď na záhradu priamo praží ostré slnko. Kvapky vody by totiž pôsobili na listoch ako malé lupy a slnko by ich mohlo veľmi škaredo spáliť. Predstavte si len, ako by ste sa asi cítili vy sami, keby vás niekto oblieval studenou vodou uprostred tej najväčšej letnej horúčavy. Hnojivo lejeme z krhly vždy priamo ku koreňom, rovno na pôdu. Vyhnite sa zbytočnému zalievaniu z vrchu cez listy, najmä ak hnojíte paradajky alebo uhorky. Tie sú totiž veľmi náchylné na nebezpečné plesňové ochorenia. Je tu ešte jeden mimoriadne dôležitý detail. Nikdy nehnojte úplne suchú, popraskanú pôdu. Predtým, ako vôbec použijete náš zázračný elixír, rastliny najprv bohato zalejte obyčajnou čistou vodou. Pôda sa vďaka tomu začne správať ako obrovská špongia. Keď je príjemne mierne vlhká, oveľa lepšie a rovnomernejšie do seba nasaje všetky tie cenné živiny z nášho hnojiva.
Nestane sa tak, že by rýchlo stiekli preč po tvrdom povrchu. Toto tekuté hnojivo je absolútna bomba na naštartovanie prudkého jarného rastu. Vaše sadenice veľmi rýchlo získajú nádhernú tmavozelenú farbu, viditeľne spevnejú a vyženú nové veľké listy. Odporúčam toto hnojenie opakovať približne raz za 2 týždne. Na úplný záver našej hlavnej časti sa musíme spoločne pozrieť na niektoré veľmi dôležité výnimky. Hoci je naše bylinkové a trávové hnojivo zo suda úplný zázrak, nehodí sa bohužiaľ pre úplne každú rastlinu vo vašej záhrade. Toto je mimoriadne dôležité vedieť. Náš elixír obsahuje obrovské množstvo spomínaného dusíka. Dusík výborne podporuje masívny rast zelených listov a stoniek. Je preto úplne dokonalý pre vaše paradajky, papriky, uhorky, tekvice, ale aj pre váš okrasný trávnik či ovocné stromy. Ale dajte si veľký pozor napríklad pri cibuľovinách, ako sú cibuľa a cesnak. Alebo tiež pri strukovinách, ako je napríklad hrach a fazuľa. Tieto konkrétne rastliny priveľa dusíka priam bytostne neznášajú. Predstavte si len, že by ste ich takto omylom prekromili. Namiesto veľkých pevných hlavičiek cesnaku v zemi by ste mali len obrovské množstvo zelených listov na vrchu a v zemi takmer vôbec nič. Mýtus o tom, že akékoľvek univerzálne hnojivo je dobré úplne na všetko, tu rozhodne neplatí. Pamätajte si navždy, že každá rastlina má svoje vlastné, špecifické potreby. Naše rýchle 5-minútové hnojivo je absolútnym špecialistom na mohutný jarný štart a rast zelenej hmoty. Neskôr v lete, keď už rastliny potrebujú bohato kvitnúť a tvoriť plody, budú potrebovať trošku iný typ výživy. Ale práve teraz, na jar, je tento zelený súd tou najlepšou a najlacnejšou investíciou. Vaša peňaženka zostane plná a záhrada bude krásna. A to je ten dlho sľubovaný moment pravdy. Videli ste sami na vlastné oči, že vytvoriť celý súd prémiového jarného hnojiva nevyžaduje absolútne žiadne drahé nákupy v obchode ani dlhé hodiny úmornej driny. Z obyčajného zeleného odpadu, ktorý iní ľudia bezmyšlienkovite vyhadzujú do smetí, sme len za 5 minút krátkej prípravy stvorili hotový zázrak. Tento jednoduchý proces nielenže šetrí vaše ťažko zarobené peniaze, ale je to aj ten úplne najlepší ekologický prístup, aký môžete pre svoju záhradu zvoliť. Vraciame prírode presne to, čo nám sama dala, v tej najčistejšej možnej forme. Takže, definitívne zahoďte všetky predsudky o chémii v drahých plastových fľašiach a využite skutočnú silu prírody. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto videa až do úplného konca. Ak sa vám tento neuveriteľne rýchly a lacný trik páčil a chcete vidieť viac, určite kliknite na tlačidlo odoberať, dajte tomuto videu like a zdieľajte ho so svojimi priateľmi záhradkármi. A teraz mám na vás jednu veľmi dôležitú otázku. Priamo do komentárov. Skúšali ste už niekedy v minulosti vyrábať vlastné tekuté hnojivo zo žihľavy alebo inej buriny? Alebo to bude tento rok vaša veľká premiéra? Napíšte mi vaše osobné skúsenosti dolu do komentárov. Veľmi rád si ich všetky prečítam a budem na ne reagovať. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.